dva, tri, skúška. Raz, dva, tri, skúška. Ale nie, čaute, volám sa Spree a vítajte u môjho prvého let's playa z hry GTA 4. Pre istotu. No tak toto je hneď prvá misia, ako som to zapol, že poďme na to. Jakási ukážka tam bola, ale to je treba. Takže poďme. Rozhodol som sa, že budem aj z tohto natáčať. A to tak, že každú misiu. Jaké faro. Už som to raz prešiel. Kontrolovateľný šmík. Oh shit. Sa mi zdá, tuto dostanem dom. No, je to možné. Ak si to pamätám. Môj kamarát sa volá... Či kamarát, jaký kamarát? Moja postava sa volá Niko. Ale ja ho volám inak. To povieme až v ďalšom let's play. No, tak toto je môj dom, do ktorého teraz vojdem. No, to preskočíme. OK. To je mapka. OK. Máme domček. To budeme hajať. Čerko. Škoda, že sa to nedá prepnúť. No. Dáme Enter. Si to dáme uložiť. OK, je to tu celkom útulné. Ježiš, kareda, Beky, bež odo mňa. A tu ďalšia. Mimochodom, ak neviete, kto je Škareda Beky, dajte si do Google. No, poďme na nejakú tú misiu. Kde sa vychádza? Si to nepamätám. OK. Tak to skáčeme. OK. Sme na ulici. OK. Mám si ísť niečo isto kúpiť. Nemám love. OK, nemusím. Ty fizli v ulici. Zoberieme si nejaké auto a pôjdeme smerom, kde je mapka. Kde máme mapku, tak na písmeno R, čím sa nastupuje F-kom. Po dobrodky alebo po zlodky. OK. Na tejto hre sa mi páči, že to je jak realita. Nabúram, vyletím. Alebo sa mi tak poškodí auto. Fuck man. Škoda, už som si ho pokazil. Nevadí. OK. Toto preskočíme, však koho to zaujíma. OK, nastúpime do auta, dúfam, že karujem. Roman Car, či jak sa to povie. Čiak, ale nie. OK, ježiš, zdržujú to. Zobral som inou cestou. To nevadí. Kaje si len prejdem. Toto sa mi ľúbi na tej pumpe. Počkať. Keď do nej strelím, tak buchne, lebo do nej narazím vo veľkej rýchlosti. Tam boli cash. Ešte si ich zoberiem. Cash. Čakaj ma. OK.
ešte. Z čoho budem platiť deti? Ja žiadne nemám. Čo sa mi nedá nastúpiť? Ty vole, oni sú teplí. Takže takto. Ešte obehneme aj taxík, verím tomu. Pokerface? Stará kraksne, ale dobre ide. Stačí. Wow. Tuto je kdesi Skogland. To sa vrátime, teď budeme mať také voľnejšie videjko, že budeme chodiť po meste, ukazovať si nejaké tie kúsky halúzne a také. Čiže zajtra. No, na budúcom let's play. Tuto sa dobre skače. No, ale asi málo skočím. No jo, tak nič. To nevadí. Žiadne také, že môžem si vážať do koho chcem, kedy chcem, ako chcem. Čau baby. OK. Jo. Mal bych si pozrieť mobil. OK, máme Romana v mobile. Čo tam mám? Vystúpiť z auta alebo čo? Tomu ako gambling den? Ty kokos, to čo je? Si to nepamätám. No reálne, že nechápem, čo mám spraviť. Ty vole. Jaké divné. OK, stojím. No, už ho volá. Wow. No, vy si pokecajte. Backspace. Šipka dole. Čo je zas toto, ty vole? Môžem ísť? Ježiš. Čo mám furt robiť? Oh my god! Čau, Laco! Ani odkývať nevie. Však som tu. No. Nechcete, aby si otvoril internet a šiel do Google prekladaču. Lebo bude zle. Ty vole, vôbec si to nepamätám. Čo mám zatrúbiť? Hore. Enter. Kal. Strach a hrúza. No jo. Fú, jak mi je zle. Som po teplote. No. Amen. Čo ich mám týchto naháňať? Asi nie. Ty vole, to som už mal pre nimi utekať. Wow. Hneď v prvej misii. Ty vole. Ešte jak ma začnú fízly naháňať, tak aven. Ave mne. Ty vole. Tak toto spravíme. Co je?
Uhačaj, som zachrypnutý. Strach. Fakt. Nemám rád choroby. Ježíš. Vlečú sa. Každý sa len vleče. Počkaj, dnu nie. Kaj si len prejdem. Wow. OK. Toto ma netrápi. OK, tak máme prvú misiu za sebou. No, môžeme to nazvať aj druhou, lenže v tej prvej sme si zohnali dom. Tak OK, tak ja sa s vami lúčim, zas na budúce. Čaute.